Pohodlne si sadni alebo ľahni. Zatvor oči a zavnímaj svoje telo. Prejdi svojou pozornosťou od hlavy až po chodidlá. Možno niekde cítiš nepohodu. Nechaj to len tak. Len sa nadýchni a vydýchni. Postupne nádychni a výdychni. Prechádzaj celé svoje telo. Nechávaj ho zmäknúť. Nádych, výdych. Každým nádychom a výdychom je tvoje telo mäkšie, ako by padalo do podĺžky. Úplne mäkké. Vo svojej mysli si povedz: uvoľňujem sa. Každým nádychom a výdychom som stále viac a viac voľný. Som úplne v bezpečí a moje telo sa lieči. Uvoľňujem sa. Každým nádychom a výdychom som stále viac a viac voľný. Som úplne v bezpečí a moje telo sa lieči. Postupne prechádzaj svoje telo. Hlavu, krk a uvedomuj si, preciťuj, aké sú uvoľnené. Ramená sa uvoľňujú a oslobodzujú. Ruky a nohy sú stále ťažšie a teplejšie, príjemne teplé a úplne uvoľnené. Preciťuj si to uvoľnenie, tú mäkkosť, akoby ťažobu a teplo v končatinách. Moje brucho, hrudník je teplý a žiarivý. Moje orgány sú prežiarené svetlom a príjemným teplom. Predstav si svoje brucho ako prekrásnu záhradu. Tiché, bezpečné miesto, kde tečie jemný a žiarivý prameň. Je to liečivá, žiarivá, svetelná voda, ktorá vyviera z tvojho stredu. Tento svetelný prameň preteka tvojimi črevami. Omýva ich znútra a odplavuje všetku bolesť, všetky zlé spomienky, všetky traumy, strachy, záťaže. Úplne odstraňuje každý zápal, aj toxíny. Preteka celým tvojim telom tento svetelný prameň, každým orgánom, srdcom, pľúcom, žalúdkom, črevami, obličkami a liečí ich a prečistuje a zbavuje všetkej bolesti, strachom, toxínom, zápalom. Prečisťuje aj tvoje obličky ako nádherné zlatisté svetlo. Preciťuj si,
ktoré obmýva ich a regeneruje a vyživuje. Vnímaj to, ako sa tvoje vnútorné orgány prebudzajú. Dostávajú nádhernú farbu, liečia sa, dýchajú a žiaria. Vo svojej mysli si opakuj: dovolím svojmu telu sa uzdraviť. Som zdrojom liečenia sveta. Dovolím svojmu telu sa uzdraviť. Som zdrojom liečenia a svetla. Zavnímaj si vlastný stred svojho tela ako zdroj vedomia, svetla a sily a lásky. Nekonečnej, bezhraničnej lásky. Bez hodnotenia, bez súdenia. Iba lásky, ktorá prijíma, je úplne žiarivá a mäkká. Preciťuj si, ako tento tvoj stred, tvoje vedomie žiari do celého tvojho tela. Prežajaruje aj tvoje telo smerom von a vytvára okolo celého tvojho tela nádhernú žiaru. Vo svojej mysli si opakuj: som viac než len telo. Som vedomie, som sila, ktorá môže seba uzdraviť. Každou myšlienkou, dýchom a emóciou tvorím svoje uzdravenie. Každou bunkou svojho tela prijímam zdravie, silu a pokoj. Moje orgány sú naplnené svetlom. Dôverujem svojmu telu, dôverujem životu. Vo mne je prameň uzdravenia. Som viac než len telo. Som vedomie. Som sila, ktorá môže seba uzdraviť. Každou myšlienkou, dýchom a emóciou tvorím svoje uzdravenie. Každou bunkou svojho tela prijímam zdravie, silu a pokoj. Moje orgány sú naplnené svetlom. Dôverujem svojmu telu, dôverujem životu. Vo mne je prameň uzdravenia. Pomaly si preciťuj svoje telo. Uvedom si podĺžku, na ktorej ležíš. Svoje ruky, nohy, hlavu. Na rukách, na nohách. Otoč sa na pravý bok. Stále so zavretými očami. Vo svojej mysli poďakuj svojmu telu, sám sebe, svojim orgánom za ich službu a silu. Pošúchaj teraz dlaňami o seba a prilož si ich na tvár. Môžeš otvoriť oči
do svojich dlaní a pomaly rozťahuj prsty od seba. Zvykáš si pomaly na svetlo. Pohľaď si celú tvár, svoje telo a ešte raz si poďakuj.